Prokrastinácia to je vtedy, keď chcete niečo robiť, ale jednoducho sa neviete k tomu dostať. Robíte milión iných vecí, ale nerobíte to, čo by ste mali. A následne máte veľmi veľké výčitky. To je ochranný mechanizmus našej psychiky. Väčšinou za prokrastináciou sa skrýva strach z niečoho. Predstavme si takú situáciu. Pán Alexander pôsobí v cukrárni už 10 rokov. Pozná celý systém, ako to tam funguje. Veľmi by chcel založiť si vlastnú cukrárňu. Neustále si nájde nejaký dôvod, prečo to neurobiť. No pozrieme sa, aký strach by mohol byť za tým skrytý. Strach bohatstva napríklad a úspechu. Jeho rodičia vždy hovorili, že bohatí ľudia sú zlodeji a zbohatnúť sa dá len tak, že niekoho okradne. A tento pán Alexander, on by strašne chcel podnikať, lenže strašne sa bojí, že sa mu bude dariť a v končnom dôsledku nedaj Bože zbohatne a čo potom? To by potom bol zlý, to by ho rodičia neuznávali, neprijali. Takže toto je napríklad veľmi zaujímavá situácia a vnútorný konflikt.